Smiech do nemocníc pomáhajú prinášať Marťankovia. Ahojte podnoskáči. Ahojte všetci. My humor berieme vážne a preto sme tu aj tento mesiac a budeme sa vám najbližšie minúty prihovárať absolútne vážnym spôsobom. Katka, ešte aj s týmto kostýmom to bolo fakt 89. relácia slovenské. Vážení diváci. No, dobre. Máme tu hostia. Hostku. Máme hostku, kolegyňu našu. Áno. Aha, ja už rozumiem prepojeniu tohto oficiálneho Ty si jaký inteligentný. Áno, rozumiem, že ty si to chcela načať normálne tematicky. Áno, pretože naša hostka je moderátorka rádia a preto v podstate sa s ňou budeme možno rozprávať aj o rádiu, aj keď ja pevne verím, že takýmto spôsobom sa vám neprihovára v tom rádiu. Ale možno, uvidíme. Nie. Marianka je proste jedna zrelá žena, krásna. A nádherná. Podľa mňa je absolútne taká... Ja som ju videla totiž to moderovať. A ja už som ju videl. Ako naživo som ju videla moderovať. A ja už som ju naživo. Aj teraz ju vidím naživo. Hopka, kade, tade. Určite nie je ten typ takej tejto moderátorky, akú som pred chvíľkou predviedla. A je to naša kolegyňa Marianka Kovačechová. Vítaj. Ďakujem, milí kolegovia, za úvodné slovo. Pozdravujem všetkých divákov tejto honosnej relácie. Áno, Marianka, vítaj medzi nami. Čaute. Ďakujeme ti. Ja ti dám rovno otázku. Ty si redaktorka alebo moderátorka? Aj. A aký je rozdiel medzi týmito dvoma povolaniami, ktoré sú u teba v jednom? Teda? Moderátor sedí za mikrofónom, samozrejme si reláciu pripraví a moderuje reláciu, ale redaktor je aj v teréne, nahráva nejaké príspevky, potom si ich sám aj zostrihá a ponúka editorom, dramaturgičke a oni to buď odvysielajú, alebo neodvysielajú, zvyčajne odvysielajú, keď sa snažíš. Takže ty si normálne aj terénna pracovníčka, normálne vieš robiť so strihovými programami a audiosúbormi a vieš takto. čo, Kupko, ono je to ťažké, pretože tá doba ide stále dopredu aj v technike a fakt stále niečo nové prichádza. Takže my striháme v nových programoch, stále sa musíš učiť, zdokonaľovať aj v tejto oblasti a ja nie som taký technický typ, takže toto mi asi v mojej robote robí vždy najväčší problém. No ale aspoň nezakrnieš. Alebo máš na to nejakého človeka? No to my. Ja si pamätám ešte pradávno, keď som začínala v rozhlase slovenskom a robila som nejaké príspevky ešte ako externistka, mala som takú detskú reláciu, veľmi úspešnú, Nedela s tetou Reginou, lebo to bolo na Regine. A v tom čase, keď som niečo nahrala v teréne, alebo s ľuďmi, ktorých som chcela mať ako hostí, tak vtedy som si to tak poznačila, zakódovala, prišla som k technikovi, k majstrovi zvuku a oni to vlastne z tých kazetových kaziet vlastne dávali na tie veľké pásy. Na kotúče. Hej, na tie kotúče a oni to pristrihávali podľa toho, ako som im ja hovorila. Ale doba je taká, že teraz všetko, čo nahrám, šmyknem do počítača, spravia sa mi vlnky z vášho hlasu alebo teda z toho terénneho zvuku a sama si to aj postrihám. Dobre, a dáva tvoj mozog učiť sa stále nejaké tie nové technológie? Áno. Bojuješ s tým trošku. Hej, bojujem. To je pre mňa také, nechcem povedať, že najprotivnejšie, je to súčasť roboty, ale nikdy som nebola ani nejaký administratívny typ a ani technický typ. Ja som skôr fakt ten človek, že čo rád vyhľadáva nové zaujímavé témy, ktorý sa rád rozpráva s tými ľuďmi, ktorí zvyčajne nebývajú na titulných stránkach časopisov. My si v podstate v tom regióne hľadáme iné hviezdy, ako v tých celoplošných nielen médiách, ale aj v tých tlačovinách. A rada vlastne som aj pri tom mikrofóne. Kedy improvizuješ, kedy máš telefonáty s ďalšími kolegami, ktorí buď sú v teréne, alebo máš tam zaujímavého hostia naživo, alebo si zobrala príspevky od kolegov, ktoré tematicky zapadajú do toho 3-hodinového vysielania. A v ktorom rádiu ťa môžeme počuť? Regina. A máš tam 3-hodinovú reláciu? Áno, v sobotu, a už túto sobotu ma môžeš počuť. Čiže každú sobotu? Tretiu sobotu. My sme mali teraz takú zmenu v RTV, teda v STVR. Kto sa v tom má vyznať? Že sme si vlastne na nejaký čas zvolili iný spôsob práce.
Buď si skúšame, že sme viacej v teréne, alebo skúšame, že sme viac za mikrofónom. A ja teraz mám kvôli aj červeným nosom, aj z iných dôvodov, mám viac tú terénnu prácu, takže teraz som pri mikrofóne menej, čo sa zrejme o pol roka zmení. Dobre, a ty v podstate, keď si vyberáš v teréne ty si vyberáš ľudí, s ktorými sa ideš rozprávať, alebo témy, o ktorých ideš zisťovať viacej? Aj to. Lebo keď si vyberáš tému, o ktorej chceš hovoriť, alebo sa jej nejako dotknúť v tom vysielaní, tak si pritom musíš nájsť aj toho človeka, ktorý ti o tom niečo porozpráva, alebo ísť do takého prostredia. Áno, vieš, jak som to myslela, že či ideš cez hostia, o ktorom sa chceme niečo dozvedieť, alebo ideš cez tému? Ide to aj tak, pretože máme rubriku napríklad v tú sobotu, je to 3-hodinový blok, ale 1 hodinu mám zaujímavého hostia, ktorého si vyberiem pre nejaký dôvod a vlastne dotkneme sa rôznych tém, alebo máme relácie portréty, alebo rôzne iné relácie, ktoré tak tie už zhraté, nie naživo vysielané. Takže tam si vyberáš hostia, ale keď ideš riešiť nejakú tému, ja neviem, drogy, alebo ja mám školstvo na starosti viac, alebo sociálne veci, tak vtedy si vyberáš aj ten priestor, aj či ideš do Žilinského kraja, alebo do Banskobystrického kraja, aby sa prestriedali tie regióny, aby si našla zaujímavosť, aby nehovorili stále v médiách tí zdatní, ktorých tam stále vidíme, ale aby sme zašli napríklad do nejakej maličkej školičky, ktorá je niečím zaujímavá a rieši presne tie isté problémy ako veľká bratislavská škola. No ale ty si zadávaš vlastne ako keby témy sama, že alebo takto. Alebo idem robiť v sobotu 3-hodinovú reláciu. I dostaneš od dramaturgičky alebo od niekoho, dramaturga, alebo čo ja viem od koho, že o tomto bude tá relácia, alebo je na tebe, aby si tú reláciu naplnila, tak ako chceš ty a máš pri tom voľnú ruku? Mám pri tom voľnú ruku, ale máme také muštry, aby sa dostalo vlastne na každú tému, ktorá páli spoločnosť alebo ktorej sa dotýkame v bežnom živote, tak v priebehu týždňa sú rôzne rubriky, napríklad aj náboženská rubrika, alebo školstvo, alebo šport. Má to presne určené časy, aby si poslucháči vedeli vždy, ráno býva šport vtedy a vtedy, tak si naladí, ak ho nezaujíma nejaký iný program, alebo napríklad cez tú sobotu presne viem, že tam je tip na výlet, napríklad na ten víkend. Takže ja buď z Rajca, alebo z Bytče, alebo ja neviem, z Krupiny, nahrám si niekoho, kto ma prevedie nejakým zaujímavým miestom, alebo nám dá tip na nejaký naučný chodník, alebo na miesto, o ktorom nevieme a pritom by mohlo byť aj vlastne také európske to miesto, že zaujímavé. Áno, veď ja to zachytávam, túto reláciu, tento tip na výlet, ono mu predchádza aj tá správa o vysokohorských centrách, čo záchranné služby tam hlásia. Jasná, snehové podmienky, dajte si pozor, má pršať, prispôsobte tomu výlet a tak ďalej, takže to mám rád. Dobre, a potom je teda druhá časť tá redaktorská, kedy ty vlastne si robíš tie príspevky a to tiež vyrábaš na objednávku, alebo podľa seba? Že... To navrhnem našej dramaturgičke, ktorá vlastne vyskladá vždy vysielanie tak, aby tam naozaj bolo z každej lokality, aby sme neboli iba banskobystrickí, keďže v Banskej Bystrici v štúdiu RTVS STVR pôsobím. Takže... Vieš, kde robíš? Niekedy som v tom stratená. Takže ja dávam tie návrhy týždeň vopred. Ja samozrejme už mám plán, že čo by tam asi tak mohlo byť. Potom je tam napríklad, komu sa nelení, tak vyhľadávame zaujímavých ľudí. Teraz som stretla pani, ktorá na Honte má špajzu plnú vlastne vyrobených džemov, ale pozor, 52 druhov džemov a lekvárov, ktoré si vyrába v priebehu roka a 14 rôznych druhov sirupov. A je to pani, ktorá je veľmi zlatá, má úplne inú prácu. A predáva to? No práve, že iba takým svojim známym rodine. Tak ešte nechce sa pustiť do toho, lebo s potravinami je, akože je to bojec aj s legislatívou a tak. Takže ona má kopu iných svojich starostí ešte s inými prácami, má veľký dom a tak, ale robí to s takou láskou a tak kombinuje napríklad cuketový džem alebo paradajkový džem. Kde ty prichádzaš na takýchto ľudí? Ty musíš chodiť s otvorenými očami neustále.
Áno, no ja mám stále takto dookola očí a takto dookola uší všade a počúvam a čítam a len tak, keď som náhodou na internete, tak to nie je, pretože by som v nejakom bulváriku sa pohybovala a hľadala nejaké pikošky o neviem, o kačacích perách alebo niečo, ale hľadám si tipy, že čo by mohlo byť zaujímavé. To, čo je zaujímavé pre mňa, to, čo je v danom čase možno zaujímavé pre ľudí, nie len teda politicky, ale aj čo sa na poli urodí, hej? Alebo čo trápi školstvo, alebo tak podľa toho, že čím spoločnosť žije, tak sa snažíš vlastne do tej témy nejako aj triafať. No a ty navrhuješ teda tie témy a dramaturgička povie áno, nie. A keď nie, tak hľadám ďalej. A niekto mi ešte pomôže vyskladať samozrejme to vysielanie, aby to nebolo len Kovačechová, aj tie zahlásenia, že ja som bola, ja som sa rozprávala. Tak vlastne v tej relácii mám príspevok od Jana Škorňu, ktorý pripravuje farmárskú reví, sme prepojení s televíziou, keďže my sme rozhlas a televízia a rozhlas, takže avizujeme aj tie naše, tak ako televízia avizuje naše programy, aj my avizujeme televízne programy. A popri tom chodíš aj na také moderovačky po Slovensku, nie? No áno. Aha. Tak to je také to, čo vlastne človeka živí. Ale aj ma to baví. Pre mňa je najťažšie asi mať to zapísané v tom diári a hovoriť si ďalšia povinnosť nejaká, ale ja už keď tam idem a už keď stojím na tom pódiu, tak mi to robí fakt, že dobre, ako keby som to ani ja nebola, že to moderovanie aj v teréne ma fakt veľmi baví. Či je to na plese, alebo nejaká detská akcia, alebo či je to Banskobystrický jarmok, alebo jazzové dni, alebo otváranie v nejakých hypermarketoch, nejaké prevádzky. Baví ma tá robota s ľuďmi, takéto nové niečo. Pripravuješ sa nejako výrazne na tejto moderovačky? Že máš nejaké niečo? Poviem ti, že áno. Napriek tomu, že ja nerada aj papiere, nemám to veľmi rada. Samozrejme, keď moderujem letecký ples a sú tam generály a šarže, ktoré ja neovládam, hej, alebo tematika, o ktorej samozrejme, musíš si trošku naštudovať. Tak máš tie zárážky, máš tie mená, o ktoré sa oprieš, lebo je lepšie sa pozrieť takto raz za 3 minúty do papiera, ako skomoliť nejakému dôležitému človeku meno. Ale ako si skomolila už 6-krát inštitúciu, v ktorej pracuješ? Áno. Ešte sa k tomu aj usmejem pri tom. No, nemám to napísané, no. Nemala si sa o čo oprieť. A zmluva prišla len nedávno. Ale sme boli ešte vlastne pod starou značkou, ešte aj auta máme pod starými značkami, aj mikrofón máme ešte pod starou značkou. No, takže pripravuješ sa, hej, teda, že ja sa dávaš pripravujem veľmi rada a aj som tým znám. A podľa mňa aj preto ma ešte volajú organizátori, napriek tomu, že moderátorov je fakt veľa a moderujem veľmi pekné a veľké podujatia, nie len v Banskej Bystrici, ale tak fakt akože aj celoplošne. Možno preto, že ja som pripravená. Ja to nenechávam na náhodu, napriek tomu, že to je podujatie, keď si človek myslí, že ona tam iba tak niečo vykrikuje, ale ja sa rada pripravím na tých hostí, čítam si od ich Instagramov, vyťahujem o nich nejaké zaujímavosti, čím žijú, dokonca reakcie dajme tomu na nejakú pieseň, ktorá vznikla nová, hej, keď príde nejaká kapela na námestie. Rada si zistujem o ľuďoch, o spoločnosti, o mestách, pikošky, zaujímavosti. Dávam to medzi tie moje texty, ktorými premosťujem jedno vystúpenie s druhým, alebo tie príhovory a niekedy nepoužijem možno ani 10% z toho, ale ja mám dobrý pocit. Hej, že to je tá redaktorská práca, tá príprava, ktorú vlastne nepodceňuješ, to je super. A zvykneš moderovať sama, alebo máš aj nejakého parťaka, s ktorým sa ti dobre robí? Vieš, tak jak my sme s Kubom. No, ono je to tak, že teraz túto sobotu moderujem sama v Regine, ale keď som napríklad na námestiach, tak moderujem zvyčajne sama, ale pritrafí sa, že chcú moderátorskú dvojicu, napríklad na plesoch. A to si už tak s kolegami aj dohodíme. V Regine sme máme krásne projekty za sebou, také, že sme v teréne a tiež sme, akože rádio prišlo do mesta za ľuďmi a práve z tej lokality, kde sme, dajme tomu Žiar nad Hronom, alebo práve spomínaná Bytča, alebo ja som odtiaľ rodačka, alebo v Krupine, tak odtiaľ vyberáme hostí, aj hudobných, ktorí odišli proste buď do sveta, alebo sú už celoslovenskí známi, alebo sú niečím výnimoční a vyskladáme to so živými hostiami, tak vtedy som bola taká moderátorská dvojica s Lacom Eliášom. Potom, keď som robila detskú reláciu Halabala,
To bola taká dosť aj vychytená relácia v rozhlase. Teraz už detská relácia... Ani nie sú, že? Či? Nie veľmi. A je to kvôli tomu, že sa to nepočúvalo, alebo... Je to zvláštne, je to aj ťažké komentovať, pretože ja som robila aj diplomovú robotu, diplomovú prácu na túto tému s pánom Fabianom. Rozoberali sme to psychologicky, ako deti potrebujú mať naozaj nejaký záchytný bod, ako treba vysielať aj pre niekoľko percentnú menšinu, len preto, aby si nás naozaj chceli naladiť potom v dospelosti. Ako mne logika nepustí a to zrušenie relácie nepovažujem za najšťastnejšie, ale tak život ide ďalej, ale bola to veľmi úspešná relácia, aj sme povyhrávali nejaké ceny s ňou a ja som tam mala detských moderátorov. A ešte po mne potom zopakovala jedna televízia komerčná detských spravodajcov. My sme tam mali vlastne, to bola celoplošná relácia, vysielala sa na Rádiu Slovensko a zároveň aj na Regine. A na všetkých 3 Reginách, lebo máme 3 štúdia, takže tak sme boli poprepájani a ja som mala už podchytené učiteľky, skupinky detí, ktoré prinášali správy z tých regiónov. A to som mala potom postrihané, niekedy sme to tak pripravili, že naozaj tie deti už boli tak briskné, že sme mali 2 telefóny, jeden telefónat, dieťa pripravené na 20 sekúnd, správička z regiónu, hneď sme prepájali ďalší telefón, hlási sa vám Janka z Hornej Marikovej a proste takto sme to bola makačka, predžinglované, teda také dynamické to bolo. Takže, a to som aj milovala tú reláciu, to musím uznať, aj tú reláciu Nedeľa s tetou Reginou predtým a potom vlastne túto celoslovenskú, čo sme mali, halabalu a robila som túto detskú časť práce v rozhlase som robila 18 rokov a mala som aj detskú rozhlasovú družinu v Banskej Bystrici. Že preto ti to tak prirastlo. Áno. A to tiež zakapalo. A tiež radšej nekomentujem, takže je mi to ľúto, lebo Aj DRDD išlo preč? Áno, zostala v Bratislave, to robí Zuzka Kapráliková, ja som to robila celé roky, potom sa pridala Janka Grajcierová ku mne, keďže som už mala deti, aby som nebola každú sobotu alebo nedeľu v robote, lebo s tými deťmi samozrejme treba pracovať. A vychovali sme aj herca, Kuba Šveca, aj veľa detí, ktoré sa uplatnili potom aj ako na hovorcovských miestach, sú aj novinári dobrí, aj herci, ale v Bystrici to skončilo. To je škoda, nie? Veľká škoda, lebo bola to asi najkrajšia časť môjho fungovania, možno motika vystrelí, a niečo príde, v Slovenskom rozhlase pre mňa. A ty koľko už robíš v tom Slovenskom rozhlase? Celé roky. Takže to si povedala tu 18 rokov relácia, predtým ešte niečo. Ja neviem, či to na jednu 35-ročnú ženu, či to nie je nejako, že veľa. Vieš čo, robím tam veľmi dlho, ale to už hovorím o rok 2003, to som nastupovala v septembri, ale na trvalý zamestnanecký. A predtým popri divadle Na Rastcestí som už robila v Slovenskom rozhlase, vlastne som robila tú detskú reláciu a rôzne rozhlasové hry ako herečka, herbárium, to bola taká publicistika, panoptikum, čo som robila, vtedy sa veľa vyrábalo, v dabingu som veľa robila, takže ja som sa v tej budove vlastne aj televízii, aj rozhlase veľmi dlho pohybovala ešte predtým, ako som nastúpila na interný úväzok ako herečka. Tak som sa tam tak mrvila, pohybovala možno, že nejakých aj 8 rokov ešte predtým, ako som tú zmluvu dostala. A v združení si ako dlho? Našom? 17 rokov. OK. Ty si presne z toho istého regiónu ako kolega z Peris, ktorým sme mali, alebo možno ešte len budeme mať podcast, neviem, kedy sa bude vysielať, tak... Aj tvoje auto plače po večeroch? Hej, pretože vraj vy v tomto regióne veľmi veľa cestujete, aby ste sa dostali za deťmi do Veru, nemocníc. veľmi veľa. Horšie to je s tými, ktorí šoferujú. A ty nešoferuješ? Ja nešoferujem. Okay. Jasná, takže ty sa vždy musíš k niekomu prísť. No paničko, tak podívaj sa, paničko, však... Áno, ja sa nechávam voziť. Ja som mala v detstve 2 havárie v jeden deň a nejako som to nespracovala. Ale žijem.
takže ešte do toho auta si sadnem, lebo je to potrebné, ale je pravda, že ten náš región je, vlastne my ešte aj v Leviciach klavnujeme a klavnujeme aj Revúca a Rožňava, čo už je vlastne východ, aj západ. My to tak suplujeme. Naozaj to máte nejako široké. A máme tam kopce, takže tá cesta nie vždy je úplne akože... Keď je škaredé počasie, sneh, jedno s druhým, chápem. No a ja som v Bystrici, takže ja aj tie... napríklad na onkológii alebo na ambulanciách, na chirurgii, na nose, odprevádzanie na operácie, tak ja to nemám ďaleko do tej nemocnice, ale takí spery spomínaní, alebo ľudia, ktorí predtým ešte Janko Mikuš, keď bol v Mikuláši, tak oni to majú naozaj ďaleko a cez kopce a niekedy majú auto zlia skôr ako dôjdu na klavniádu, takže nie je to sranda, stále sú na cestách. A čo teba najviac náplňa pri tejto klaunskej práci? Mení sa to, lebo keď je človek vlastne v takom kolektíve a pri takej robote dlhší čas, tak jasné, že má to nejaký vývoj. Ja som zo začiatku, mňa veľmi bavilo chodiť aj na tie workshopy, kde sa mi často aj veľmi nedarilo, ale za každým som prišla taká, že wow, že toto kto môže zažiť? Ísť do Viedne a byť tam s ľuďmi z Európy a skúšať si nejaké nové aj techniky, či už improvizácia, alebo aj učiť sa na ukulele, alebo že kto to môže zažiť? Že mám veľké šťastie v živote, že sa mi vlastne takéto niečo pritrafilo. A na tých oddeleniach som sa pohybovala hlavne na onkológii tak opatrnejšie. Lebo som to prežívala veľmi. Často aj v rozhovoroch už som hovorila o tom, že my sme s Ivanou Kivaderovou, s kolegyňou išli z onkológie. Tam sme klaunovali, ako by sa nechumelilo a potom sme v aute plakali pol hodiny a sa nás dotýkali tie veci a museli sme to nejako vyventilovať. Ale je pravda, že združenie, ako nám ponúka tie možnosti aj vyrozprávať sa, aj máme rôzne stretnutia s odborníkmi, tak naozaj to človek začína brať ako robotu, ako niečo, čo nás má tešiť, keďže sme si to zvolili, akože to je naša robota, nie sa niekde trápiť, ani nikomu prinášať nejaké trápenie, nebodaj, že vidieť, že mne je ťa ľúto, nie. Že vlastne ideme tam a tešíme sa z toho, že niekomu tam prinesieme čerstvý vietor, že sa nám podarilo možno niekomu urobiť radosť, potešiť. V súčasnosti je to, ako keby sa mi to tak prelomilo, že ja vlastne chodím klaunovať a relaxujem pri tom. Je to také zvláštne, že naozaj chodím odtiaľ oddychnutejšia ako z nejakej inej výroby alebo z nejakého iného moderovania. A toto je teda herecká robota a vlastne oddychujem tak aj od domácnosti alebo od takého zaciklenia sa, vieš, lebo ideš z roboty a čo? Máš 2 deti, máš tam psa, čiže stále upratuješ, stále varíš, lebo 2 chlapci, stále sme hladní, stále prázdna chladnička. Takže... A tak sú veľkí, ešte stále sú hladní. Stále sú hladní. Predstav si, že aj 19-ročný musí jesť. Hej, stále sú hladní. Tak toto je. No a tým, že oni sú stále... On by si teoreticky mohol uvariť aj sám ten deň. Teoreticky by si mohli, ale oni to aj vedia, hej. Oni keď chcú, tak si uvaria. Ale keď maminke by mohli návariť. Tak ale keď tu je taká možnosť, vieš... Pozri, oni sú gymnazisti stále, napriek svojmu veku, išli z deviny, zlé im roky vychádzajú a sú na bilingválnom gymnáziu obaja. Čiže oni budú maturovať 20,5 roční a stále majú tie povinnosti školské. No a čo mama urobí, tak samozrejme, že sa postará, ale je pravda, že keď som bola po operácii, tak sa o mňa postarali a mala som na raňajky cestoviny, na obed cestoviny, na večer a za každým s niečím iným. I krmili ťa, hej? Áno, ale snažia, oni vedia. Oni vedia aj cesto na palacinky, oni si vedia vlastne navariť. Ale a šéf-kuchári z nich ale nebudú. No nebudú. Možno, že ale v angličtine by mi vedeli okomentovať, že to, čo sa teraz deje v kuchyni, ale to vie, možno, že hej, neviem. Ale vyzerá to zatiaľ tak, že nie. No dobre, Kubi, a ty lebo ty varíš, hej? Tak zase varí on, hej? Áno. Tak ty si k tomu vareniu inklinoval už ako, povedzme, už v 19? Tak alebo to prišlo, vieš, lebo to, je tu možno šanca. Hej, tak povedz, prosím. Nie, no tak ja som svoje prvé jedlo navaril asi keď som mal 11 rokov. To bolo pečené kura s rýžou. Nie je tu šanca. Ale to bolo... zase, vieš, ale to bolo z donútenia, lebo naši boli rozvedení, mama bola v práci a ja ako najstarší
člen rodiny vtedy doma, som sa musel proste postarať a teda nielen, akože musel postarať to tak, aby to neznelo nadnesenie. Ale ty si to mohol tiež vyriešiť cestovinami, vieš. Ale tak keď máš možnosť pečené kúra z rýžu, nie? No, tak som to... No, tak to vlastne to bolo asi... Toľko som asi mal, keď som vlastne prvýkrát urobil a uvaril rýžu vlastne, čo dodnes niekto si povie, že rýžu, to ja v rýžu vždy buď prevarím, rozvarím, alebo je tvrdá, alebo neviem čo, alebo sa mi pripečie. Takže to vtedy, no a potom sa to tak ťahalo, no, že ja som to tak, ale väčšinou nie podľa receptu. Ja aj keď mám recept, tak ja ho vidím, tam recept, že aha, dobre. No tak máme odpoveď. Muži väčšinou, keď varia, tak oni sú presne tí kreatívci, ktorí tak ako vymýšľajú. To áno. Ale pozor, keď pečiem, tak pečiem výhradne podľa receptu. Keď sa aj odporúča. Keď pečiem, tak akože neexperimentujem si. Niekedy iba tak si experimentujem, že dobre dám polku tejto a polku inej múky, že tam prihodím nejakú proste snažíš sa, ale tak alebo nejakú inú. Že k tomu prídeme ešte. Aj doma. Ale aj keby nie, veď bolo by to nudné, keby všetci muži varili a bolo by to, nebolo by to také. A ja stále mám možno taký pocit, že ešte stále mám deti doma, vieš? No nemáš. No nemám, oni sú už veľkí, no. Áno. To si ja uvedomujem už aj pri tej 14-ročnej svojej. Ja už to mám podobne, vieš, lebo ja mám tiež 18 a 16 a sú fakt akoby dve samostatné, takže tiež už to vnímam, že už... Ale oni si navaria, nie? Oni aj sebe, aj nám, no. No, oni navaria. Ale sú to, ale sú to ženy. My to máme také rozložené. Jedna super varí a druhá super pečie. Hej? Ktorá mladšia pečie, áno? staršia varí. Počkaj, tak aj mojich nejako pochválim. A prečo do ľudusu nikdy nič nedonesieš? A Lara vždy nosí do ľudusu niečo na hodinu. No na hodinu, ale ty ako matka... Vieš čo, najprv by si musel byť v práci. Poďme od tejto témy. No pochvál svojich synov. Moje deti sú mimoriadne empatické, čo sa v tomto svete podľa mňa nenosí, ale ja som za to veľmi vďačná, že sú fakt citliví k menšinám, k ľuďom, ktorí nemajú život eňoňuňo, alebo ktorí možno trpia nejakými komplexami, alebo tak. Nikdy sa nedištancovali moje deti od niekoho, kto nie je populárny v kolektíve. A toto mi je na nich veľmi sympatické, aj majú veľmi veľký vzťah k prírode a k zvieratám. Tak museli asi tak byť aj vedení tebou, vieš? Asi áno. Hej, my sme chodili aj do útulku vlastne bôckovať psíky. My máme sami kavalierku, Ebinku, ktorá je z útulku. Nedostala sa do útulku, ale rodina ju týrala, takže sa dostala k nám. A je to najlepší pes na svete, aj keď má najviac chorôb na svete asi. A je to aj investícia času, aj peňazí do nej, ale dáva nám obrovské množstvo lásky a nevymenili by sme ju za nič na svete. To ten pes dáva, áno. Keď mu to vrátiš. To je vlastne, tým by som sa možno aj vrátil k tomu vlastne tvojmu relaxu počas klauniady, že vlastne aj s tým psom je to podobné, že ty čo mu dáš, tak ono to ti vráti. A to je aj pri tých deťoch, že keď klaunuješ a padá to na úrodnú pôdu, tak ty tú energiu nielen dáš, ale ju vo veľkej miere dostaneš. A to pre mňa stačí naozaj len ako pohľad rodiča, alebo úsmev rodiča, alebo niečo také, že ono ťa to tak dobije, že áno, že má to zmysel, že je to že tá práca naozaj stojí za to. A pri niektorých tých programoch to je viac také citeľné, pri niektorých to človek akurát tak tuší, že asi že dobre bolo, alebo pohľadili sme tú dušu. Napríklad na nose, na tom odprevádzaní na operácie, keď sa zatvoria tie dvere na operačke a dieťatko už odíde a zostane tam ten rodič, tak vtedy tú vďaku človek fakt pocíti, že sa na teba aj hodia niekedy a po prípade začnú plakať, uvoľnia sa, povedia ďakujem, lebo ja by som to nedal možno sám. Takže niekde to je vidno hneď, aj to pocítiš hneď a niekedy to tak tuší, že aha, dobre je.
že sme tam boli, že sme urobili radosť. Áno, to odprevádzanie tých detí, ten program na operačnú sálu, ten nos je v tomto ako asi aj extra špecifický, že tam sa človek stretáva naozaj vis-a-vis. Ešte aj to, že sme tam sami, že to klaunujeme po jednom, že sa nemôžeme ako pri bežných klauniadách oprieť od toho kolegu, keď vlastne potrebujeme sa nejako nadýchnuť alebo niečo, že sme tam sami a z tých rodičov, tá emócia tých rodičov je veľmi pravdivá, keď sa zatvoria tie dvere na tú sálu a my už ich iba tak akože vedieme, že tak poďte teraz tady to, už si môžete vyzlieť ten plášť a všetky tieto veci, tak oni už niektorí, no. Alebo potom, prepáč, že ti skáčem do rečie, teraz mám taký čerstvý zážitok z piatku, že napríklad na onkológii človek stretáva deti dlhodobo, lebo sa dlhšie liečia a stretávame ich tam, klaunujeme pri nich a nevidíš tam hneď takéto húra a klauvňa, neviem čo, ale v piatok pri takej ťažšej životnej situácii ma volali na áro, lebo si ma žiadalo jedno dievčatko, ktoré poznám z onkológie po amputácii nožičky a chcela nás tam, že vlastne ona si vyžiadala klaunov, takže asi tá stopa nejaká už počas toho bežného klaunovania na oddelení tam je. Niekde určite. Ja tiež som teraz zažil neskutočný zážitok a to je tiež iba taká, akože to si tak achneš pri tom, že ono dobre, ako teda tak si sa podľavka, že dobre, tiež na tomto nose my sme klaunovali ráno a mal som tam chlapčeka, ktorý bol z detského domova, takže bol bez rodičov a celých vlastne asi 25 minút som tam bol s ním a bola tam s nami ešte jedna mamička s iným dieťaťom, s takým teda maličkým kojencom, ktoré zaspávalo a ja som vlastne sa staral o toho chlapčeka, ktorý neviem koľko mal, zhruba 10 rokov a boli sme tam spolu a teraz tá mamička ma tak, ja som ju tak kutikom oka videl, ako ma pozoruje, ja som sa s ním chcel, teda s tým chlapčekom som vymýšľal všelieké hry, do toho mu začala už zaberať tá premedikácia, do toho sme mali ako naozaj všeličo, teraz niečo a teraz tá mamička, jak na mňa pozera, odnášali toho chlapčeka, medzi tým, ako prvý krásny prerod bol v tom, že vlastne od úplného odmietania som bol človek jediný, ako keby, s ktorým bol ochotný ísť na tú operačnú sálu. Že to bolo vlastne za pol hodinu sa stala aj v jeho vnímaní mňa napríklad, ako veľkého človeka s červeným nosom, tento obrad. Takže som ho vlastne išiel nakoniec ja odprevadiť na tú sálu, tam keď sa zavreli dvere, tak som sa otočil, vrátil som sa na tú premedikačnú miestnosť a tá mamička tak na mňa iba pozerá, ona už medzi tým mala tiež kojenca, ktorému zabrala tá premedikačná a on teda zaspal ten kojenec. Tak sa na mňa tak pozerá a hovorí, že vy máte Božiu trpezlivosť. A ja si hovorím, že ďakujem. A vtedy som mal taký pocit, že viete čo, prepáčte, idem sa vyrevať von a potom sa vrátim, že vlastne, že to ťa tak akože, a pritom je to taká obyčajná vec, že vlastne taká akože iba, že obyčajná pochvala v podstate, ale je to vzácne, no tak to človeka tak zasiahne, napriek tomu, že má ten... A tých zásahov je veľa, preto to vlastne človek dokáže možno aj robiť, že tých príjemných zásahov, že si povie, že dobre, že robím to, čo robím. No, aj keď si povieš, že kokos, 5 hodín, unavený som, sám som tam, nemám čas ani kedy sa vyčúrať pomaly, ale presne pre tieto momenty to potom stojí za to. No. Super. Marianka, máme takú časť, že ti položíme zopár otázok. Máme 2 rubriky pre teba, ako by sme povedali v rozhlase. No, táto je, že rubrika do naha, hej. Do naha. Bude to také ako, že briskné odpovede, pri ktorých sa môžeme pri niektorých pokojne aj zastaviť a trošku ich rozobrať, ale malo by to byť také ako taká tá jedna z tých prvých myšlienok, ktoré ti napadnú, aby si nad tým ako dlho nedúmala. Hej? No. Tak začneme takou jednoduchšou otázkou. Čo v živote by si neurobila, aj keby si mala za to veľkú odmenu? Nevyzliekla by som sa pred kamerou. Do naha alebo do polpása? Do naha. A do polpása? Tiež asi nie. Neviem. Možno keby tam bola dublérka, že by som hrala a za mňa by to vieš, ale v podstate som nedostala v živote takú ponuku, tak sa mi toto ľahko hovorí.
Asi nie, ale tak čo by som neurobila, no nechcela by som tiež zradiť nejaké také tie svoje, nechcela by som sa zapredať nikomu, aj čo sa politiky týka, aj pre peniaze, keď človek robí čisto pre peniaze niečo, tak vždy to niečím zaváňa. Hej? Že musíš to robiť aj z nejakého vlastného presvedčenia, inak by som asi nevedela spávať potom nejaký čas. Okay. Takže, že ako keď si načrtla tú politiku, to znamená, že nebola by si ochotná ísť ani za veľké peniaze, napríklad ísť robiť nejakú politickú akciu. Mala som šancu. Pokiaľ nie je v tvojom ako z presvedčení, áno. Že keď si s tým ty v poriadku s politikou toho, tak to by si urobila. To by si išla urobiť. Ale nie je, že politiku ako takú odsúvaš a nerobíš, hej? Že to... No tak ja samozrejme všetko vnímam, však aj pracujem v médiu, ale ako občianka to vnímam, aj som veľmi znepokojená, hej? Ale pre stranu, ktorá by ma chcela len ako moderátorku, alebo nebodaj, lebo stáva sa aj také, že aj na detských podujatiach potom prídu predstavitelia nejakej strany, ktorí to platia a dajú aj viac, ale toto som neurobila. Napriek tomu, že kolega, ktorý je veľmi známy a tvár obrazovky aj našej to robil pravidelne a vidíš, nikto ho nediskvalifikoval, ale ja si zase hovorím, že neuhlasom. Okay. Áno, veď to je... splatenú pôžičku, no ale neuhlasom. Nie, veď to je v poriadku. No tak niekto sa na to tak presne pozerá, že každá senzácia trvá 3 dní a... Áno, a prejdú ďalej, aj kapely prejdú ďalej. A niekto si potom teda áno, nemá splatenú požičku, ale presne môže povedať, neuhol som. Hej. Dobre, aký neobyčajný dar by si dala niekomu, koho máš rada? Väčšinou sa snažím dávať také, neviem, že či neobyčajné, ale také originálnejšie darčeky. Ja vždy mapujem, komu sa čo páči a po čom ten človek túži a možno, že nie úplne v takom tom veľkom, ale snažím sa vždy niečo vymyslieť a nekupujem darčeky na poslednú chvíľu. K tomu vediem aj deti, že žiadne také. Pozri si, že čo má ten človek rád, blíži sa sviatok toho a toho, premýšľaj, nie, že skočíš do obchodu a kúpiš horkú čokoládu. Proste mám rada prekvapenie pre druhých, také, že ktoré potešia. Ja častokrát kupujem vianočné darčeky. Na poslednú chvíľu? Nie, v lete. No áno, ale pokojne. No, áno, potom presne ich nájdem sem tam. Ale vieš, ako to robím už, aby som... Na jedno miesto? Nie na jedno miesto, ale zapisujem si to do mobilu. Ja si normálne do telefónu dám zoznam vyslovene a tým pádom viem, že čo je kde, lebo naozaj ja som tiež ten typ človeka, že darčeky nekúpujem vôbec na poslednú chvíľu a väčšinou mám, ja už september, október už je všetko vybavené. Jednak to pramenie z mojej sociálnej fóbie, že ja ani na vianočné trhy, ani kde sú davy, ja vôbec, ja tam absolútne... A ja iba vtedy, keď som na pódiu, hej, ja to tiež nemám rada, keď som medzi ľuďmi. Áno. Takže ale ja toto mám tiež, no a musím si to zapisovať, lebo tiež sa mi pár rokov stalo, že som vo februári potom objavil, že na toto som zabudol. takže tak. Dobre, aký predmet v tvojom okolí ti najviac pripomína tvoju osobu? V mojom okolí, no možno, že aj tá voda, čo je teraz predo mnou, že ja som stále taká kolísavá, som váhy a stále váham. A presne ako tá voda, rastám. Nemyslím názorovo, politicky, ale už pri obyčajnom kupovaní už šnúrky do topánov. Proste váham. Ja som tiež váha. A ty si rázna? Máš pocit, že som váhavá? No ja som veľmi váha. Tak možno niečo iné vošlo do toho môjho... No ako ja sa nevnímam. Ako v čom? Ako v čom? Že si niekedy taká, že áno, keď si presvedčená o niečom, tak si, ale vo veľa veciach... V takých bežnejších veciach som váhavá. V takých, čo je úplne bezpredmetné. Či si kúpim toto, alebo ja chodím po obchodoch a mám pocit, že ešte niečo iné nájdem. Už sa to snažím, takže prvé, čo mi padne trošku do oka a potrebujem do domácnosti, beriem, lebo inak chodím a vrátim sa späť. A to je rokmi overené, takže čo potrebujem do domácnosti na prvú šupu, aj tak je to jedno v podstate. Nie? Však je to vec. Čo si v detstve neznášala?
Joj, mlieko. Veľmi, veľmi, veľmi. S tou skoškou. Ja doteraz nepijem mlieko tekuté, jem iba tvaroh alebo syr, ale v materskej škole som zažila traumu, kedy mala som naozaj alergiu na mlieko, bolo mi potom ťažko a aj som sa vyhadzovala. A moja mama prišla do materskej školy, povedala, že mi nemajú teda dávať tie kakauka a toto, lebo že už to mám aj na papieri a tak. A pani učiteľka povedala, hneď ako ma zatvorila dvere, mliečko ti nemôže urobiť zle. A chcela do mňa dostať to kakao. No a tam sa zvrtol môj svet na protimliečnú kampaň, antimliekové, všetko. Takže mliečne desiaty neboli tvoje obľúbené. No, to teda nie. Hej. Dobre, ja by som dal ešte jednu takú teda odporúčaciu otázku, že akú knihu si v poslednej dobe čítala, alebo čítaš, lebo teda predpokladám, že veľa čítaš, a ktorú by si nám teda odporúčila? Keď vieš, že ja tak účelovo musím čítať, lebo toho času zase nemám až tak veľa. Kedysi som čítala veľa. Sarojana som milovala, Tracyho Tigra, proste stále som mala tú malinkú knižočku pri sebe, ale teraz vlastne čítam to, čo potrebujem. Napríklad idem uvádzať do života nejakú knihu, no tak som si prečítala napríklad Katovo objatie, o poslednom banskobystrickom Katovi knižka, a dozvedela som sa tam niečo, čo by som za normálnych okolností si určite nezobrala do ruky, lebo tam boli tam príklady mučenia v Banskej Bystrici, tam, kde máme krásnu historickú radnicu v centre mesta, tak dole pod tým bola mučiareň a to neviem, že či by bolo vhodné, aby som teraz rozprávala, ako kedysi mučili Banskobystričanov, ako celá Banská Bystrica išla na popravu pozerať sa ako na divadlo celou Dolnou ulicou. To bola spoločenská udalosť. Bola to spoločenská udalosť. 15, Takže 16 storočí. Čítam to, čo potrebujem. Najnovšie čítam takú knihu, ktorá je v podstate až učebnica. Stromy, ľudia, alebo stromy, okolie a my, už si teraz presne nepamätám, lebo aj v dabingu ja si nepamätám názvy filmov, ale viem, o čom to bolo. Takže história napríklad výsadby stromov z Rakúsko-Uhorska. Prečo bola kaplnka pri 2 stromoch, hej? Alebo prečo vysadzali stromy tadiaľ išlo vojsko. Také tie trasy. Takže také zaujímavosti, lebo to potrebujem do sobotnej relácie. Budeme sa rozprávať o tom, akú úlohu plnia stromy v našich životoch, aj historicky, aj v súčasnosti. Ako sa my vieme postarať o tie naše stromy, aké máme najstaršie vo svete, u nás a tak. A keď sa chcete dozvedieť viac, naladte si v sobotu Rádio Regina s Marianou Kovačechovou. OK. Ďakujeme ti. Ideme na poslednú časť a to je, že mimo komfortu. Povedz len, že či to chceš robiť sama, alebo to budeme robiť s tebou. Povedz. Podľa toho, či budete zavádzať alebo pomáhať. Neviem, dostaneš názov. Aha. A budeš rozprávať príbeh, ale v žánri. V istom momente ti ten žáner zmeníme a ty budeš pokračovať v tom príbehu, ide o rozprávanie toho príbehu, vymýšľanie, teraz na mieste, ale zmeníš žáner a ukončíš to potom v 3. žánri. No tak to chcem určite, aby ste mi pomáhali. Hej. Áno? Hej. Dobre. A nemusíme si to možno ako keby definovať, že poviete, ale ako to budeme cítiť. Čo ty na to? No, dobre. Dobre. Ale kto bude tým pádom meniť tie žánre? Ty. Ja? Tak vy dve budete rozprávať príbeh a ja vám budem meniť žáner? Alebo tak si to myslela? Či ako? No, nie, ja som vlastne nemyslela, keď som... Nie. Pozri, buď zmeníš žáner ty alebo ja, keď práve nebudeš rozprávať. Dobre. Chápem. Necháme to slobodne. Tak. Mimo komfortu. To je fakt improvizujme, sme flexibilní. Aha. Hlavne, Katka je flexibilná, to musím. Dobre, názov začínaš ale ty. Názov? Začínaš v rozprávkovom žánri. Rozprávka. Áno. A názov, milí diváci a poslucháči, je Klopity klop. Názov rozprávky. Aha, a to si už povedala ty, či ja mám... To je názov rozprávky. A ja mám pokračovať v rozprávke. Ty začínaš rozprávku, Marianka. Názov rozprávky je Klopity klop. Áno. Kde bolo, tam bolo. Boli raz krásne vlasy na jednej nádhernej, múdrej hlave a tá hlava patrila dievčatku, ktoré sa volalo Katka. Katka bývala v takom veľkom dome
ktoré malo 3 poschodia, pretože to bol 3-generačný dom. A najradšej chodila do babkinej izby a tam si tie vlasy česala. Babkina izba sa ale nachádzala na úplne spodnom poschodí. A Katka, keďže bývala hore, tak musela behať po tých schodoch. A klopkala po celom dome, keď chodila hore a dolu. A hore a dolu. Klopity klop a klopity klop. Horor. Klopity klop. Klopity klop. Katka zliezla k sebe do izbičky potom, ako jej stará mama rozčesala vlasy a v tom počula vo svojej húštine pri ušiach klopity klop. Nebolo to však z jej nežných, drobných nôžok. Bolo to klopity klop v jej vláskoch, v jej húštine pri ušiach. Zrazu jej vlasy začali viať po celej izbe. Celé sa jej zamotali a zrazu videla, že má v tých vlasoch netopierov, ktorí jej začali škrabať celú tvár a celé telo. Zobrali ju netopieri a ona vzlietla, letela vo svojej izbe hore a dolu a hore a dolu. Klopity klop! Búchali na dvere jej rodičia a všetky 3 generácie, ktoré sa chceli dostať k nej do izby, z ktorej počuli len trepot netopierých krídiel a prosby Katky o pomoc. A ukončíme to v sci-fi. Pomoc! Katka kričala, lenže vtedy si uvedomila, že má výbornú šancu vzlietnúť. Tých netopierov bolo veľmi veľa, takže sa snažila dostať do inej dimenzie, do iného prostredia. Povedala si, dokážu ma preniesť cez toto okno do sveta, ktorý nepoznám. Dozviem sa niečo viac o fungovaní metafyziky, o tom, prečo tu vlastne sme na tomto svete. Netopiere sú inteligentné tvory, prerozprávali si navzájom, čo Katka hovorí a povedali si, áno, urobíme jej radosť. A zobrali ju do ďalšej dimenzie, z ktorej sa nám Katka pravidelne ozýva na vlnách Podnosky. A Rádia Regina. No, ďakujeme ti veľmi pekne. Zaujímavá pointa. Takže z vln Podnosky sa s vami, milí poslucháči a diváci, lúčime aj s našou hostkou Mariankou. A budeme veľmi radi, keď nám na YouTubeové video dáte like, keď nám dáte odber, takisto keď nás budete sledovať na sociálnych sieťach, sme vám za to veľmi vďační, keď nás budete šíriť, zdieľať, hovoriť o nás. Proste všetky možné formy ako... Propagácie, Kuby. Všetky možné formy, a nie propagácie, nie, to nie je to slovo. Všetky možné... Podpory. A všetko proste, no všetko, šírte nás, kde len budete chcieť. My budeme za to veľmi vďační. Takisto nám môžete písať do komentáru, čo by ste možno chceli, po čom vaše srdce pištia. Možno chcete humor, ale ten my berieme vážne, takže neviem. No, každopádne, my naozaj seriózne budeme veľmi radi za všetko. Tak ako sme radi za to, že si tu bola s nami dnes a že si merala cestu z Bystrice. Mali šoféra, bolo to v pohode. No, jasné. Že si teda nabrala tú odvahu a sadla do auta, teda, ako sme sa dozvedeli. A pri vás dúfame, Podnoskači, že si nás zapnete takisto o mesiac. Ahojte. Prvý piatok v mesiaci je náš. Čaute! Podcasty. Smiech do nemocníc pomáhajú prinášať Marťankovia.